Chcem vám ešte ukázať Mazdu CX-3. A najnovšie pridané vozidlo, ktoré sme pridali dnes, 23. decembra, Mazda CX-3, 2 liter benzín, manuál 6-stupňový, rok výroby 2017, najazdených iba 61,5 tisíc km, predný náhon 88 kW, jeden majiteľ, garážované, kompletná servisná história, kupované na Slovensku, veľmi zachovalé auto. Poďme na to rýchlo pozrieť. Rádio, USB AUX, manuálna klimatizácia, kokos, má to svetla, má to airbag, má to späťaky v elektrike, má to všetky 4 okná v elektrike. Je to proste také jednoduchšie benzínové vozidlo s manuálnou prevodovkou, ale zase je veľmi šikovné, je to vyššie vozidlo, je to také polo SUV, veľmi dobre sa do toho nastupuje, vystupuje a je to menšie, teda je perfektné aj do mesta, popri meste a vlastne na také daily použitie. Ten benzínový motor ide dobre, ide veľmi dobre. Toto vozidlo je v tmavo-červenej farbe, je to klasická CX-3 z roku 2017. Aktuálne má obuté zimné pneumatiky na plechových diskoch, ale skoro nové letné pneumatiky obuté na originálnych hliníkových elektrónoch. Menšie, ale za to veľmi šikovné a svižné vozenie. Určite sa dá využiť na nejaké mestské jazdy, kratšie jazdy, ale takisto s tým nie je problém ísť aj na dovolenku do Chorvátska napríklad. Mazda CX-3 z roku 2017 v ponuke. Všetky informácie o aute, kompletný popis vozidla, výbava, cena nájdete na stránke maximuslovakia.sk v sekcii osobné vozidla. A takisto aj na toto vozidlo vieme vyriešiť financovanie od 0% akontácie. Kto by mal záujem, dajte nám vedieť, volajte, píšte, alebo sa rovno príďte na auto pozrieť. Herlianska cesta, Košice. Sme otvorení každý pracovný deň od 8. do 17. a v sobotu od 10. do 4. po obede. Si to vypol? Zapni to nahrávanie. Ešte som zabudol, samozrejme, 2 kľúče a štartovanie bezkľúčové gombíkom. Gombík, ručná, kľúče, jedem. Má presne 61,5 tisíc.